Čau, ja som Branislav a toto je kanál Brainloss. Predstav si dvoch ľudí, obaja spia 7 hodín, cvičia 4 krát do týždňa, jedia dobré jedlo. Na papieri identické životy, ale jeden z nich sa budí plný energie a druhý sa každé ráno ťaha z postele, ako keby mal na sebe záťažovú vestu. Väčšina ľudí by hľadala rozdiel v suplementoch, kvalite spánku alebo v tréningovom pláne. Ale odpoveď môže byť inde. Je to v tom, či jeden z nich žije s pocitom, že niekam smeruje. A druhý nie. Konkrétne je to o sebarealizácii, o tom, či tvoj mozog dostáva signál, že niekam smeruješ, niečo buduješ, na niečom záleží. Pretože ak ten signál chýba, spúšťa sa reťazec biochemických procesov, ktoré ťa fyzicky ničia. A dnes sa pozrieme priamo na tú biochémiu, neurotransmitery, hormóny a konkrétne molekuly. Stephen Cole z UCLA strávil 20 rokov skúmaním toho, čo sa fyzicky deje v tele, keď človek dlhodobo žije bez pocitu rastu a zmysluplného smerovania. A pozrel sa na genovú expresiu ich bielých krviniek. Génová expresia, jednoducho povedané, je to, ktoré gény sú v danej chvíli aktívne a ktoré nie. Nie každý gén, ktorý máš, beží naplno celý čas. Niektoré sú aktívnejšie podľa toho, aké signály telo dostáva. Cole zistil merateľné rozdiely. Ľudia, ktorí žili s jasným pocitom zmyslu a progresu, mali odlišný zápalový profil ako tí, ktorí stagnovali. Zápalový profil je v podstate miera toho, koľko zápalových procesov v tele aktuálne prebieha. Čím vyššia, tým viac telo vysiela signály poškodenia a ohrozenia. Nie je trochu odlišný, štatisticky signifikantne odlišný. A tento rozdiel sa prejavoval na markeroch, ktoré veda spája so srdcovo-cievnymi chorobami a rýchlosťou starnutia s imunitnou odolnosťou. Cole to pomenoval CTRA, genetický protokol, ktorý sa spúšťa vtedy, keď mozog dlhodobo vyhodnocuje, že existencia človeka nemá jasný smer alebo hodnotu pre skupinu. Je to evolučne starý mechanizmus, pred desiatkami tisíc rokov, ak si stratil rolu v kmeni, hrozilo ti fyzické nebezpečenstvo. Telo sa na to pripravilo. Zvýšilo zápalové procesy, preplo imunitu do obranného režimu. Problém je, že tento mechanizmus beží rovnako aj dnes. Tvoj mozog nevie rozlíšiť medzi skutočnou hrozbou a pocitom, že tvoj život stojí na mieste. Keď CTRA beží dlhodobo, telo zvyšuje produkciu protizápalových cytokínov, konkrétne IL-6 a TNF-alfa. Cytokíny sú signálne molekuly imunitného systému, proteíny, ktoré aktivujú zápalové reakcie v tkanivách a orgánoch. Za normálnych okolností ich telo vyplavuje krátkodobo. Napríklad, keď dostaneš chrípku. Problém nastáva, keď sú chronicky zvýšené bez toho, aby bol reálny fyzický dôvod. Jedna dlhodobá štúdia sledovala 70 000 ľudí počas 10 rokov a chronicky zvýšené hladiny IL-6 sa tam spájali s viac ako dvojnásobným rizikom kardiovaskulárnej príhody. Iné výskumy ukazujú, že ľudia s stratou pocitu zmyslu majú o 40% vyšší IL-6 oproti kontrolnej skupine rovnakého veku a zdravotného stavu. A tu je dôležitá vec. Kauzalita ide oboma smermi. Vysoký zápal zhoršuje motiváciu a náladu. A nízka motivácia a stagnácia zápal zvyšujú. Je to slučka, z ktorej sa ťažko vychádza samotným biohekovaním. Ale prečo zápal ovplyvňuje náladu a motiváciu? Tu vstupujú na scénu neurotransmitery. IL-6 priamo zasahuje do serotonínovej dráhy. Serotonín reguluje náladu, pocit spokojnosti a psychickú stabilitu. A jeho dostupnosť v mozgu závisí od toho, koľko jeho prekurzora aminokyseliny tryptofán sa skutočne dostane do mozgu a premení. Chronický zápal tento proces narúša enzymaticky, takže aj pri dostatočnom príjme tryptofánu cez stravu mozog jednoducho nevyrába dostatok serotonínu. Štúdia, publikovaná v roku 2015, priamo preukázala, že ľudia s chronicky zvýšeným IL-6 majú merateľne nižšiu dostupnosť serotonínu v prefrontálnom kortexe, časti mozgu zodpovednej za rozhodovanie a dlhodobé plánovanie. Zároveň stagnácia spúšťa chronické zvýšenie kortizolu, hlavného stresového hormónu. Kortizol v krátkodobom horizonte je užitočný a pomáha ti reagovať na výzvy, ale keď je chronicky vysoký, znižuje sa hustota výbežkov neurónov, cez ktoré bunky navzájom komunikujú. Štúdie ukázali, že tento proces vedie k merateľnému úbytku objemu hypokampu, časti mozgu kľúčovej pre pamäť a učenie sa. Môžeš brať tie najdrahšie doplnky, mať dobrý spánok, skákať každé ráno do studenej vody a ak tvoj mozog dostáva signál stagnácie, tá slučka beží ďalej. Ďalšia štúdia hovorí o tom, že chronický psychický stav bez pocitu rastu alebo kontroly nad vlastným životom koreluje so skrátenou dĺžkou telomér
a nižšou aktivitou telomerázy, enzýmu, ktorý teloméry aktívne predĺžujú a udržiava ich funkčnú dĺžku. A tu je prepojenie s biochémiou. Kortizol priamo inhibuje aktivitu telomerázy, teda ten istý hormón, ktorý stagnácia chronicky zvyšuje. Je zároveň tým, čo vypína opravný mechanizmus tvojich buniek. Nie sú to dva oddelené procesy, je to jeden reťazec. V štúdii z roku 2004 mali ľudia vystavení dlhodobej psychickej záťaži spojenej s pocitom bezmocnosti, teloméry kratšie o ekvivalent 10 rokov biologického stárnutia oproti kontrolnej skupine rovnakého veku. Aktivita telomerázy bola nižšia o 48%, sebarealizácia, teda práca na niečom náročnom, čo ti dáva zmysel, nefunguje len psychologicky. Funguje ako neuroendokrinný regulátor, to znamená, že ovplyvňuje súčasne nervový systém aj hormóny. Keď robíš niečo, kde nevieš na 100% či to zvládneš, kde existuje reálna možnosť zlyhania, ale výsledok pre teba má váhu, mozog vyplavuje acetylcholín, je neurotransmiter, ktorý zvyšuje pozornosť, schopnosť učiť sa a zvyšuje taktiež neuroplasticitu, teda doslova fyzickú schopnosť mozgu prestavovať sa a tvoriť nové spojenia. Noradrenalín zvyšuje bdelosť a motiváciu k akcii a priamo antagonizuje účinky kortizolu. To znamená, že ich pôsobenie si navzájom odporuje. Keď noradrenalín stúpa, kortizolový stres klesá. Ale to nie je všetko. Zmysluplná náročná práca spúšťa aj dopaminovú dráhu. Nie ten lacný dopamín z notifikácie na telefóne, ale tzv. Anticipačný dopamín. Ten sa vyplavuje v momente, keď mozog vyhodnotí, že sa blížiš k dôležitému cieľu. Ďalšie výskumy z Cambridge ukázali, že tento typ dopaminovej signalizácie posilňuje motiváciu, vytrvalosť a odolnosť voči frustrácii. A zároveň reguluje amygdalu, čo je centrum strachu v mozgu. Čím viac zmysluplnej práce, tým menej reaktívny strach. Andrew Haberman zo Stanfordu zadokumentoval nárast BDNF, proteín, ktorý mozog používa na rast a ochranu neurónov, niečo ako hnojivo pre mozgové bunky. Práve pri tomto type náročnej zmysluplnej aktivity. BDNF zároveň priamo stimuluje aktivitu telomerázy. To znamená, že sebarealizácia cez BDNF doslova spomaľuje bunečné starnutie. Opačným smerom. Ako to robí stagnácia cez kortizol? Kľúčové slovo je zmysluplná. Náhodný stres bez kontextu tento efekt nemá. Môže ho dokonca zvrátiť, ale keď robíš niečo ťažké, čo považuješ za dôležité, telo to vyhodnotí úplne inak. Aké máme teda riešenia na spomínané negatíva spojené s nedostatkom sebarealizácie? V prvom rade to nie sú veci, ktoré si kúpiš v lekárni. Prvá vec je nájsť si projekt, pri ktorom nevieš, či uspeješ. Nie ľahkú rutinu, nie niečo, čo máš 100-krát odskúšané. Niečo, kde existuje reálna možnosť zlyhania, ale kde výsledok pre teba má zmysel. Práve toto spúšťa uvoľňovanie acetylcholínu a noradrenalínu, ktoré prepínajú mozog do režimu neuroplasticity. Bez tohto spúšťača mozog pomaly atrofuje, nie metaforicky, ale fyzicky. Znižuje sa hustota synaptických spojení v prefrontálnom kortexe. Druhá vec je dopaminová hygiena. Dopamín funguje na kontraste. Ak ho neustále stimuluješ lacnými rýchlymi odmenami, scrollovaním, notifikáciami a pasívnou konzumáciou, dochádza k regulácii dopaminových receptorov. Zjednodušene, čím viac lacného dopamínu, tým menej citlivý systém odmeny a tým ťažšie cítiš motiváciu k niečomu náročnému a dlhodobému. Vedci zo Stanfordu to nazvali dopaminovou deficitnou špirálou. Riešenie je znížiť frekvenciu lacných stimulov a nahradiť ich hlbokým úsilím aspoň na časť dňa. Receptory sa obnovujú, nie zo dňa na deň, ale pri konzistentnej zmene sú rozdiely merateľné už po niekoľkých týždňoch. A tretia vec je kompetencia, byť v niečom skutočne dobrý a vedieť, že to niekomu reálne pomáha alebo na tom záleží. Výskum ukázal, že práve tento pocit skutočnej užitočnosti znižuje hladiny kortizolu a stabilizuje zápalové markery dlhodobejšie ako takmer čokoľvek iné. Nie sláva, nie počet followerov, nie uznanie na sociálnych sieťach. Kompetencia. A biochemicky za tým stojí oxytocín, hormón sociálnej väzby, ktorý sa uvoľňuje práve vtedy, keď cítiš, že si pre niekoho naozaj dôležitý. Oxytocín priamo tlmí os HPA, hypotalámus, hypofýza a nadobličky, čo je systém, cez ktorý telo reguluje kortizol. Menej kortizolu, menej zápalu, dlhšie teloméry. Takže čo z toho vyplýva pre XS systém?
Fyzické piliere spánok, pohyb, strava, slnko sú základ. Zápalový profil, teloméry, neuroplasticita, to všetko reaguje nielen na to, čo robíš s telom, ale na to, čo robíš so životom. Skrátke, sebarealizácia je biologická premena, ktorá cez konkrétne neurotransmitery a hormóny ovplyvňuje to, ako efektívne funguje všetko ostatné. A ešte jedna otázka na záver. Kedy si naposledy robil niečo, pričom si nevedel, či to zvládneš? A zvládol si to. Ak si nevieš spomenúť, možno by si sa mal práve teraz zamyslieť nad tým, o čom sme sa bavili v tejto epizóde. Uvidíme sa na budúce. Čaute.